Dobrý deň. Ja som presvedčený o tom, že o téme umelej inteligencie ste počuli už strašne veľa a počuli ste veľmi veľa podobných vecí. Tak ja keď som rozmýšľal o tom, ako by som túto tému poňal, tak som sa nad tým zamýšľal, že urobím to úplne ináč a urobím to spôsobom, kde primárnu rolu bude hrať človek. Pretože bez ohľadu na to, či umelá inteligencia, generatívna umelá inteligencia alebo akákoľvek iná technológia, ktorú človek už dnešným spôsobom nejako vyvinul a zadaptoval, tak urobili sme obrovský pokrok, ale obrovský pokrok v technológii, ale keď sa pozrieme na to, čo sa deje v podstate s nami ako s ľuďmi, tak môžeme čítať stoikov, môžeme si pozrieť, buddhistické diela, môžeme čítať Bibliu a zistíme, že je to stále aktuálne. Ako je to možné? Emil Páleš, známy vedec, ktorý jeden z prvých skúmal strojové spracovanie jazyka, slovenského jazyka, to popísal veľmi stručne a povedal, že sme opice, ktoré šoferujú raketu. Pretože z pohľadu človeka my sme sa v podstate ešte vôbec nevyvinuli. My sedíme na jadrových zbraniach, máme sociálne siete, máme umelú inteligenciu, generatívnu umelú inteligenciu, čo sú v podstate taktiež zbrane hromadného ničenia, ale my sami netušíme, kto sme, čo robíme, prečo sme tu a nič sa v podstate v našom živote nezmenilo. Keď sa pozrieme na človeka ako Homo sapiens, stále sme tí istí ľudia, ktorí tu boli pred 1000 rokmi, 2000 rokmi, 10 000 rokmi. Ale sedíme na atomových zbraniach. Takže dneska by som sa chcel pozrieť na to, ako by sme mohli využiť umelú inteligenciu k tomu, aby sme zistili, kto vlastne sme. Na to, aby sme sa mohli trošičku ponoriť do tejto témy, potrebujeme pochopiť, čo tá umelá inteligencia je. Potrebujeme kritické myslenie, potrebujeme vedieť, čo sa deje na tom trhu, potrebujeme poznať ekonomiku a s najväčšou pravdepodobnosťou si tak potom všetci odpoviete na svoje otázky, ktoré máte, ako či prídem o prácu, či ma AI nahradí, alebo budú tu terminátori a podobne, pretože ono to je pomerne jednoduché, ale potrebujeme pochopiť tomu trhu. Takže existujú ako keby 3 základné koncepty uvažovania o umelej inteligencii. Niektorí ľudia sa boja s tým, že prídu o prácu, alebo že ich umelá inteligencia nahradí, alebo že nahradí kompletne celý Homo sapiens a tak ďalej. Potom sú tu ľudia, ktorí uvažujú o umelej inteligencii ako o obrovskej príležitosti zarobiť a tým pádom sú tu nejaké ambície, ktorým si chcú saturovať pomocou umelej inteligencii. A potom sú tu ľudia, myslím si, že k ním sa viažem ja, ktorí využívajú umelú inteligenciu na to, aby sa zamýšľali, čím sa líšime od strojov. Pretože rozmýšľať o tom, kto som pred 1000 rokmi, ako kto som proti čomu. Proti susedovi, alebo proti Bohu, alebo proti čomu. Akože umelá inteligencia zrazu nám dáva možnosť, ako túto tému uchopiť. Tak, ideme si prebrať postupne všetky tieto 3 scenáre. Ja tu budem trošičku čarovať s budúcnosťou. Ja viem, že predchádzajúci rečník Jano strašne nerád rozpráva o budúcnosti a ja som si to nemohol dať futurolog, pretože on by sa nezúčastnil tejto konferencie. Ale budeme rozprávať o budúcich scénároch a o vývoji umelej inteligencii tak, aby sme to viac pochopili tomu, čo sa tam vlastne deje. Takže existujú doomery a tzv. Technooptimisti. Prečo sú na jednom slajde? V podstate aj doomery, aj technooptimisti uvažujú o tom istom úplne rovnako, len dochádzajú k inému záveru. Umelá inteligencii priraďujú sklony, ktoré vlastne nemá. To znamená, že rozmýšľa, dokáže sama vytvoriť nejakým spôsobom nejaké závery, ale tí technooptimisti hovoria, že tie závery budú pozitívne pre človeka a doomery hovoria, že budú negatívne pre človeka. To znamená, že je to vlastne jedna a tá istá kategória ľudí. Takže, ak rozprávame o doomeroch, tak v podstate tu hovoríme o dystopii. To znamená, že umelá inteligencia nám šéfuje, my sme jej otroci. Alebo tu hovoríme o utopii. Utópiu preberajú prevažne investori, rizikový kapitál, počujeme to od rôznych práve tých ľudí, ktorých big techových firiem, ktorí vlastnia tieto firmy.
A oni to musia tvrdiť, pretože existuje v podstate koncept psychologický, kognitívna dizonancia a oni by nemohli vytvárať technológiu, ktorá by povedala, že budeme tu mať roboty, ktoré vás nahradia, postrieľajú alebo čokoľvek iné. To znamená, že oni si museli vytvoriť svoj vlastný príbeh, kedy umelá inteligencia spasí svet. Jano tu hovoril o emisiách, v podstate umelá inteligencia to už určite poriešila, takže akože nie je najmenší problém a žiaden problém s emisiami tu nemáme. Presne tak. Nás tu už vlastne netreba. No, to znamená, že toto boli technooptimisti a technopesimisti. Ja tu vždy dávam nejaké odkazy, keď tie prezentácie budú dostupné, tak si môžete o tom prečítať viac. Tak, na obrázku je Peter Thiel. Chcel by som sa vás opýtať, kto ho pozná? Zdvihnite ruku. Veľmi málo. Peter Thiel tvrdí, že už neverí, že sloboda a... Už tvrdí, že neverí, že sloboda a demokracia sú vzájomne kompatibilné. Tak, tento človek je človekom, ktorý výrazným spôsobom investuje do startupistickej scény. S Elonom Muskom sa stretol už v PayPale, takže na Elona už je tam napojenie ešte pred SpaceX a Teslou, ako ho pozná väčšina ľudí z nás. Investoval ako early investor do Facebooku, to znamená, že je tam aj Mark Zuckerberg. A tento človek veľmi rád poťahuje v podstate nitkami. Je dobrým kamarátom Samom Altmanom z OpenAI. O tom sa ešte budeme baviť, lebo je veľmi dôležité porozumieť tomu a porozumieť hlavne tomu, ako on dokáže generovať financie a ľudia jemu podobní. Je ešte napojený na niekoho, a tu by som sa znova chcel spýtať, kto pozná Jarvina? Zdvihnite ruku. Veľmi málo. Jarvin je filozof, ktorý pochádza vlastne z inžinierských kruhov a má brutálne fašistické názory. V podstate Jarvin patrí do kategórie dystopie a veľmi logicky uvažujú práve o slobode, o demokracii, o tom, že demokracia by už naďalej nemala byť súčasťou našich životov. A keď hovoria o slobode, tak hovoria o slobode kapitálu. Nehovoria o slobode jednotlivca. Ten jazyk je veľmi zmetočný a je veľmi nebezpečný a skutočne ako sú tam nejaké prvky technofašistického sveta. A teraz, prečo sa o tom rozprávame? Pretože Peter Thiel investoval do J.D.ho Vance'a ešte v čase, keď študoval na vysokej škole. J.D. Vance, všetci ho poznáme, pravá ruka vlastne Donalda Trumpa, dneska sedí v Bielom dome a rozhoduje o politikách a v podstate má priame napojenie na Petera Thiela. Peter Thiel mal tam 2 kone, ktoré chcel dostať do White Houseu. V podstate sa mu to podarilo len s jedným, ale dôvod, prečo to hovorím, je ten, že my sa síce môžeme smiať technodystopistom a hovoriť o tom, že vlastne tá utopia alebo dystopia môže nastať, nemusí nastať. Sú tu ľudia, ktorí už skutočne majú obrovskú moc a sedia na obrovských balíkoch peňazí. Takže bez ohľadu na to, že či tá technodystopia nastane alebo nenastane, je to reálna hrozba. Bez ohľadu na to, akú máme technológiu, lebo stoja za tým ľudia. Tak, teraz sa ale pozrime na druhý strach, ktorý má väčšina ľudí, a to je prídem o prácu. Na to sa musíme pozrieť v podstate z 2 pohľadov. Prídem o prácu kvôli tomu, že prídeme o prácu všetci, alebo prídem o prácu iba ja. Je veľmi dôležité o tom uvažovať, hlavne v kontexte toho, ako o tom hovoria médiá. A v podstate, keď prídeme o prácu všetci, prídem o prácu aj ja. Takže ono sa to trošičku zamieňa. A ja by som chcel porozprávať práve o tom, že či nás stroje dokážu všetkých nahradiť hromadne. Či prídem o prácu ja ako jednotlivec, k tomu sa vrátim neskôr v inej časti. Takže Tomáš Sedláček, známy český ekonóm, v podstate povedal, že pravdepodobne, alebo nepravdepodobne. On nemá úplne jasno v tom, ako to bude vyzerať, ale povedal, že kľudne to môže vyzerať ako s koňmi. Kôň bol hlavná pracovná sila, v podstate doteraz máme jednotku horsepower. No a keď prišiel párny stroj, kone takmer vyhynuli, pretože už nedávali zmysel. Potom sa znova obnovili na začiatku minulého storočia a sú už len na okrasu a v podstate na relax. Môže sa toto stať s človekom? Ťažko povedať, ale možno, že áno. Keď sa na to pozrieme, tak existuje štúdia a táto štúdia hovorí, čo by sa nastalo, ak by existovali stroje, ktoré by dokázali nahradiť ľudskú pracovnú silu
v pokrytí povedzme 100% pokrytia ľudskej pracovnej sily, ako by vyzeral scénár pre nás ako ľudí. Táto štúdia, ktorá je tam v rožku umiestnená, tak pracuje so 4 scenármi. Z toho 3 scenáre vidíme naľavo a jeden scenár vidíme napravo. Čo je na tom zaujímavé je, že jeden scenár hovorí o tom, že kapitál v podstate exponenciálnym spôsobom vzrastie. To znamená, že návratnosť do oblasti umelej inteligencie exponenciálne viac vygeneruje jej majiteľom peňazí. Ale že brutálnym spôsobom. To si nevieme predstaviť vlastne ten objem. Tu už hovoríme o číslach v, povedzme, svetovom HDP. Ako náhle sme sa tu bavili o niečom, čo AI môže znamenať, ak sa skutočne vytvorí systém, ktorý dokáže nahradiť ľudskú pracovnú silu, vytvorí obrovské množstvo peňazí. V prvom scénári. Čo je tá zelená časť? Tá zelená časť sú platy. Ako náhle pristúpime k scenáru, že stroje nahrádzajú ľudskú pracovnú silu, niekto na tom zbohatne, takže si to nevieme ani predstaviť. Taleb by mal asi pravdu, pretože to by bola čierna labuť, ktorú akože nevieme si ani fakt v nejakých snoch predstaviť. No ale je to na úkor platov. To znamená, tá zelená časť je ekonomika, ktorú máme my zamestnanci a tá hovorí v podstate o tom, že naše platy by klesali a vlastne návratnosť tomu kapitálu by stúpala. Ale existuje jeden z tých 4 scénárov, to je tam vpravo, ktorý hovorí o tom, že ak to správne celé uchopíme, aj s touto technológiou by ľudstvo dokázalo vytvoriť systém, kde by exponenciálne rastlo bohatstvo každého jedného človeka z nás. Problém ale je, že nerastie návratnosť na kapitále. Takže poďme sa pozrieť, ako sa s týmto ďalej pracuje. Aby sme mohli tvrdiť o scenári A alebo scenári B, že nastane, musíme vytvoriť niečo, čo sa volá všeobecná umelá inteligencia. Je to AGI. A my to nemáme. Počuli sme tu rôzne veci dneska. Čokoľvek si môžeme o tom myslieť, mohli sme prečítať nejaké články v časopise. Jednoducho situácia je taká, že ľudstvo alebo technologické firmy AGI nevytvorili. Ako sa to dá jednoducho predstaviť, čo je AGI? Máme umelú inteligenciu klasicky, ktorá vie hrať šach, môže byť lepšia ako človek, ale posaďme ju do Tesly a nech sa naučí šoferovať auto. No nenaučí sa. To je rozdiel medzi umelou inteligenciou a medzi všeobecnou umelou inteligenciou. Dneska sa budeme rozprávať večer s kolegom a partnerom firmy Milanom práve o AGI, takže ak vás zaujíma táto téma, tak príďte sa večer k nám porozprávať a ja možno, že vysvetlím, prečo AGI nemáme a čo všetko k tomu potrebujeme, aby ľudstvo AGI vôbec mohlo zostrojiť. Tak ale poďme ďalej. Aby sme pochopili vlastne, ako funguje umelá inteligencia, musíme sa pozrieť, ako fungujú peniaze v umelej inteligencii. OpenAI, všetci z vás poznajú, je to vlastne firma, ktorá vytvorila ChatGPT. Zaujímavé na tom je to, že majú tržby 10 miliard dolárov, no a majú stratu 10 miliard dolárov. To sú šialené čísla. Akože táto firma prerába obrovské peniaze a je tu obrovské riziko, že ak sa postavia systémy alebo procesy nad týmito produktami, tak potom akože tie ceny pôjdu povedzme o rok, o 2, o 3 strašne hore a veľa firiem môže skrachovať, ak sa dá do rúk vlastne modelom ako je ChatGPT. Ale o tom nebudem teraz rozprávať. SoftBank je japonská banka, ktorá asi pred 4 mesiacmi urobila investičné kolo a do OpenAI zainvestovala 40 miliard dolárov. To už je asi 3. alebo 4. investičné kolo. Je zaujímavé práve kvôli tomu, že Peter Thiel bol jeden z prvých investorov, ktorý investoval do OpenAI, investoval 20 miliónov dolárov pri valuácii firmy OpenAI 1 miliarda. Teraz, vďaka tomu, že SoftBank vstúpila do OpenAI, valuácia firmy OpenAI vstúpila 300-násobne. To znamená, že Peter Thiel v podstate stačí, že predá 10 miliónov, teda polovicu svojho šéru, ktorú držal v tejto firme a zarobil 3 miliardy dolárov. Hneď. V podstate dal tam 20 miliónov dolárov a vybral vďaka tomuto investičnému kolečku 3 miliardy, pretože on je vlastne ten, ktorý vstupuje do tých firiem o mnoho skôr. Takže takto vlastne títo hráči vytvárajú peniaze. No ale pozrime sa ďalej. 40 miliard je v podstate čiastka, ktorú v prepočte na dnešné peniaze by stal projekt Manhattan. Všetci vieme, že projekt Manhattan to bolo vytvorenie atomovej bomby, potom nasledovali atomové elektrárne
a zúčastnilo sa asi 14 000 ľudí. Vytvorili sa dve protónová a vodíková, to je jedno. Proste dve typy bomby sa vytvorilo. No a teraz si treba uvedomiť, že OpenAI sedí na takom istom budžete, ako sedel projekt Manhattan. To sú šialené peniaze. To si akože nevieme ani predstaviť. A prečo to je dôležité? Pretože táto firma, aby mohla tieto peniaze v podstate získať od kapitálu a z trhu, musí skutočne proklamovať to, že ona zostrojí alebo už zostrojila všeobecnú umelú inteligenciu. To znamená, že keď počujete výroky Sama Altmana, aj Petera Thiela, tak všetci títo ľudia hovoria o tom, že oni už AGI majú alebo sú veľmi blízko k tomu, aby ju získali. To isté Elon Musk, pretože to je Xai, jeho nová firma. Všetci títo ľudia tvrdia a dávajú mediálne vyhlásenia, pretože ináč by oni nezískali takýto kapitál v takomto objeme, ktorý si nevieme my ani predstaviť. To znamená, že oni predávajú budúcnosť, ale oni nepredávajú realitu. Tak. A teraz otázka za milión. Ktorý zo scenárov, scenár A a scenár B nasleduje tento kapitál? No jednoznačne scenár A. 40 miliard dolárov sú obrovské peniaze a niekto si ich bude chcieť vybrať. To znamená, že aby túto ruskú ruletu, v podstate s ktorou hráme dnes, aby niekto odfinancoval, tak určite oni čakajú, že vlastne pákovým efektom vytiahnu a zarobia na tom obrovské peniaze. Ináč by takéto peniaze nikdy v živote nikto do toho neinvestoval. To znamená, že všetky tie strachy a všetko to, čo čítame v médiách, je hnané práve tým, pretože tieto firmy síce vedia, že je pravdepodobne malá pravdepodobnosť, že AGI sa vytvorí, ale ak by sa vytvorila, tak to bude Klondike, ktorý si nevieme predstaviť. Tak, teraz sa už dostávame trošičku do reality. Pozrime sa na firmu Cisco Systems. Táto firma stala za úspechom v podstate digitalizácie a môžeme vidieť to na akciách. Okolo roku 2000, to bolo pred dotcomovou bublinou, vyleteli akcie Cisco Systems brutálnym spôsobom hore a vyleteli kvôli tomu, že Cisco predával switche, routere, servery, káble a tak ďalej a to bola infraštruktúra pre digitalizáciu. Toto isté teraz môžeme vidieť na čipoch Nvidie. To je firma, ktorá vlastne vyrába čipy, ktoré poháňajú umelú inteligenciu. Vyletelo úplne hore. No a tým pádom sa dá povedať, že čakáme tu nejakú bublinu a s najväčšou pravdepodobnosťou, tak ako dotcom v podstate položil internetové firmy, tak OpenAI a podobné investície budú pravdepodobne mať rovnaký efekt na ekonomiku a veľa investorov sa v podstate už pripravuje a je to ako brané ako fakt. Hej, že vlastne bublina okolo AI spľaskne. Ale čo je zaujímavé je toto obdobie, ktoré vidíme v Cisco Systems. Firma vyletela vysoko, ale potom už nezarábala veľké peniaze, napriek tomu, že internet sa adaptoval. To nedáva zmysel, nie? Infraštruktúrne firmy v podstate zarábajú na začiatku technologických zmien, iba že potom, keď sa saturuje trh, tak tie firmy v podstate akože už nemajú komu predávať v takých objemoch, ako predávali. Pretože toto bolo obdobie, ktoré si môžeme všimnúť Google, Facebooku, Amazonu a podobne. A toto boli v konečnom výsledku tí, ktorí vyhrali v digitálnom boji, akože, alebo v digitálnom preteku. Nvidia si je veľmi dobre vedomá tohto stavu a tak vytvorili obrovský systém, kde by sa mali niečomu takému vyvarovať. Takže, firmu Oracle poznáte všetci a neviem, či ste zachytili, ale Bill Ellison, v podstate šéfom Oracle, sa stal najbohatším mužom planéty, predbehol Elona Muska. Myslím, že zo dňa na deň mu to poskočilo o nejakých $100 miliard jeho základné imanie. A stalo sa to, že povedal, vytvoríme datové centra a ja už mám kontrakt na $300 miliard. Zo dňa na deň akcie Oracle vyleteli. Ale že šialeným spôsobom, vidíme to vlastne tam na obrázku. A v podstate nestalo sa nič. Neurobila sa ani tehla, ani malta na tých datových centrách sa nevytvorila a zrazu sa vytvorilo obrovské imanie vďaka tomu, že investori nabehli a povedali, že chceme byť súčasťou toho ránu. Ako to celé vlastne vyzerá? Na druhý deň Sam Altman tweetoval a povedal, áno, to sme my. My urobíme vlastne ten veľký deal s Oraclom, ale Sam Altman už urobil korekciu, povedal, bude to $60 miliard ročne, ale dá sa tam povedať, OK, možno, že to majú dohodu na 5 rokov alebo niečo také. To znamená, že opäť akcie Oraclu vlastne vyleteli hore.
Aby Oracle mohol niečo také urobiť, dohodol sa s NVIDIou, pretože oni v podstate tie datové centra nemajú. NVIDIA dodá obrovské čipy, dodá obrovskú kapacitu a to, čo urobí Oracle je, že NVIDIA umožní prenajímať vlastne výkon z oblasti AI. Takže NVIDIA má poriešený svoj problém, pretože NVIDIA obrátila CAPEXy na OPEXy a vie, že vlastne najbližších 10-15 rokov budú neustále zarábať v podstate na umelej inteligencii. Ale aby toto Oracle mohol urobiť, tak potrebuje podržať OpenAI, pretože OpenAI bude jeho hlavným odberateľom. Inými slovami, firma s 10 miliardami tržieb vytvorila hodnotu 300 miliard v datových centrách. To sú všetko virtuálne peniaze. No a firmy ako NVIDIA a Oracle v podstate budú víťazmi toho behu. Čo je zaujímavé je to, že NVIDIA, ak by verila generatívnej umelej inteligencii, tak by sa nedohodla s Oraclom, ale by sa dohodla priamo s OpenAI. Tam už boli nejaké oňuchávačky a oni v podstate sa chceli nejakým spôsobom spojiť, že NVIDIA investuje do OpenAI. Prečo investoval do datových centier? V podstate dá sa povedať, že očakávajú, že bude to bublina, to znamená, že generatívna umelá inteligencia spadne, s najväčšou pravdepodobnosťou OpenAI skončí, alebo nevieme si to predstaviť ani ako. A na druhej strane v podstate NVIDIA verí oblasti umelej inteligencie. Pretože tu máme práve rôzne analýzy, big data a podobne. To nie je len o generatívnej umelej inteligencii. A potom humbuku, ktorý je spôsobený generatívnou umelou inteligenciou, ostanú datové centra Oracle v hodnote 300 miliard dolárov. To znamená, že je to dobrá aj zlá správa zároveň. A teraz, aby toto celé mohlo fungovať, musel byť obrovský marketing. Akože musel sa spôsobiť tak obrovské halo okolo tej umelej inteligencii, aby z 10 miliard tržieb sa dali vytvoriť 300 miliardová hodnota. To sú virtuálne peniaze, to si nevieme vlastne ani predstaviť niečo také. A práve ten marketing, to je to, čo vlastne vytvára v nás ten pocit o tom, že budú tu pobehovať terminátori, nahradí nás práca. Oni to potrebovali, pretože nič iné v podstate nedokáže vytvoriť zo vzduchu peniaze, iba marketing. Takže toto je hra, ktorú hrá Big Tech. A teraz, pozrime sa, ako na to prichádzajú firmy, a väčšinou to sú konzultanti, ktorí generatívnu umelú inteligenciu predávajú do firiem. Áno, generatívna umelá inteligencia je ako človek. Sadnem si, píšem si s tým, ono mi to odpovedá, super, je ako človek. Moji zamestnanci sú ľudia, nahradím mojich ľudí generatívnou umelou inteligenciou. Všetci hovorí o tom, že sú tam strašné prachy a tie prachy pravdepodobne sa vyčarujú takto. Ako vieme, v podstate marketing, politici, konzultanti, všetci nejakým spôsobom razia túto teóriu, pretože je pomerne jednoduchá, iba že táto teória je pomerne plitká. Keď sa pozrieme a keď to porovnáme vlastne s tým, čo urobil Oracle s NVIDIou, kde vyčarovali 300 miliard, pritom celý objem trhu s umelou inteligenciou dnes dosahuje 200 miliard dolárov. Oni dokázali vytvoriť virtuálnych 300 miliard, to znamená, že viac ako objem celého trhu. Tak v podstate toto tvrdenie je, by som povedal, nielen, že to je smiešné, ale to je výsmech. Pretože áno, v oblasti umelej inteligencie sú obrovské prachy, ale nie tak, ako si to predstavujeme my. Nie tak, ako to je nám v podstate podávané. My sme v podstate len nástroj k tomu, aby tí bohatí sa mohli dohodnúť a mohli na tom zinkasovať ďalšie peniaze. Takže, kde je pravda, že generatívna umelá inteligencia v podstate zlyháva? Posledná štúdia MIT, všetky štúdie mám tam v rožku, prišla na to, že 95% projektov zlyháva, nedosahujú v podstate výsledky. Áno, je to pekne ako demo aplikácie, POCčka, ale pilotné projekty v podstate zlyhávajú. Ako máme tú štúdiu a tá štúdia dokazuje jasne, že nevieme vlastne napojiť tú umelú inteligenciu tak, aby mala pridanú hodnotu. Potom je tu obrovská štúdia, ktorá študovala alebo sledovala 25 000 zamestnancov, ktorí používali generatívnu umelú inteligenciu. No a došla k záveru, že ich efektivita zrastla o 3%, čo môže byť kľudne štatistická odchýlka. Takže v podstate aj na výkone práce generatívna umelá inteligencia nemáme štúdiu, ktorá by dokazovala opak. Máme skôr štúdie o tom, že
generatívna umelá inteligencia v podstate nemá nejaký výrazný dopad, ale to neznamená, že to je akože hlúpa vec. Je to skôr o tom, že my nevieme, ako to implementovať, my tomu nerozumieme, tie procesy sú strašne komplikované. Ak dáte vývojárovi to, aby zefektívnil svoju prácu, tak on sa nepozerá na to ako na prácu celého softvéru, ale na svoju prácu. A ono to takto nefunguje. Proste akože tieto technológie zlyhávajú nie kvôli technológiám, ale kvôli tomu, že my ich nevieme implementovať. Proste akože to je celé. Keď sa pozrieme na to, čo sa pravdepodobne deje, tak vidíme tu celosvetové HDP. Digitálna transformácia a internet v podstate vygenerovalo takmer trojnásobok HDP, ktorý bol pred internetom. No a toto tu pravdepodobne bude aj s celou umelou inteligenciou. Umelá inteligencia bude pokračovateľom digitalizácie. Nebude to žiaden obrovský skok, ktorý by nám v podstate zobral všetkým prácu, ale pravdepodobne to je len ďalšia technológia, ktorá bude pokračovať v tom trende, ktorý sme tu už videli s príchodom internetu. Takže veľmi v rýchlosti, ja už som prišiel na záver. Aká je pravdepodobnosť jednotlivých scenárov? AI utopia, na AI zarobím, AI nahradí ľudskú prácu celkovo. V podstate je pravdepodobnosť strašne malá. AI dystopia je pomerne vyššia, pretože firmy ako Palantir, zhodou okolností vlastní ich Peter Thiel, tak robia na tom, aby sme mohli sledovať občanov a napojiť to napríklad na kamery a tak ďalej. To znamená, že je to AI, ktorá už je dneska možná, takže neočakáva sa, že musíme mať AGI. To znamená, že ale tam narazíme na spor politiky, musia byť zvolení ľudia a tak ďalej. To znamená, že znova to je nízka pravdepodobnosť. AI, že či ma nahradí, možno áno, niektorí prídeme o prácu, niektorí prácu získame, ale nemyslím si, že to bude nejakom v masovom meritku. No a ako pravdepodobnosť, že AI je len pokračovateľom digitalizácie, je v podstate akože ten najrozumnejší scénar, ktorý vychádza vlastne z toho celého. Proste je to pokračovanie, sú to ERP systémy automatizácie, workflow a umelá inteligencia. Tak, čo si z toho zobrať? V podstate ja ako človek potrebujem uvažovať kriticky, aby som neprepadol tomu marketingu, pretože ten marketing vytvára peniaze úplne iným spôsobom, ako si my myslíme, ako tam je to predstavované. A po druhé, potrebujem byť tvorivá bytosť. Generatívna umelá inteligencia nám berie tú tvorivosť, ale my v podstate potrebujeme v našich biznisoch uvažovať o biznisovej stránke. Všetky tieto veci, budovanie paralelných biznisov, budovanie autonómnych tímov, zvyšovanie hodnoty pasív, akú máme hodnotu pred korporátmi. Toto nie je nič z AI. V podstate ja tam nemám jedinú technologickú vec a AI by mala slúžiť práve na to, aby mi pomohla v podstate k týmto otázkam. A ak zistím, že AI mi k týmto otázkam nepomôže, tak na čo by som ju používal? Takže veľa ľudí alebo firiem uvažuje o tom, ako využijem AI, aby som na tom zarobil. Ale to je blbosť. Proste je to ako s každou technológiou, potrebujem sa pozrieť na môj biznis a potrebujem vedieť, čo biznisovo strategicky chcem dosiahnuť a potom sa spýtam, pomôže mi AI? Ak mi pomôže, tak poďme do toho. Ak mi nepomôže, tak zistíme, čo mi vlastne k tomuto pomôže. No úplne na záver, čo si mám z toho zobrať ja ako človek. V podstate tá tvorivosť je najdôležitejšia vec, ktorú si nesmieme nechať zobrať. Písanie zdrojových kódov, písanie e-mailov, písanie článkov. Ak to je to, čo v podstate má robiť tvorivým človekom, bol by som idiot, ak by som to nahradil nejakou generatívnou umelou inteligenciou. Takže dávajme si pozor na to, že by sme nedelegovali v podstate tú tvorivú činnosť, pretože to je to, čo nás líši od človeka. A odpoveď na otázku, kto som ja, napríklad nemám. Ja to neviem, ale v podstate viem, že všetci ľudia sme tvorivé bytosti a tým pádom podľa toho by sme vlastne, tu by sme mali začať. Čo ma baví, čo robím a ako k tomu vlastne tá AI mi pomáha alebo nepomáha. A podľa toho by som sa mal zriadiť. Ďakujem.